ja hovorím, že ja už pôjdem asi, vieš, a nie, ešte, vôbec ešte sme len prišli a tak som sa vypadal na vecko a napísal som kamarátovi, s ktorým som hrával LOLko, Lori Čávec, pozdravujem ťa. Sejvol si ho vraj, no. Lori mu som napísal SMS-ku, že Lori za 10 minút, za 15 mi zavolaj, že proste, a ja som hneď vymyslel vec, že povedz, že ste tam a tam na diskotéke a potrebuješ, aby som rýchlo pre teba prišiel a pre ďalších chalanov, že jednému chalanskovi sa pobil a že mu teče z hlavy normálne krv a že musím ho zaniesť ja ho musím zaniesť do nemocnice. Lori je trudží. Lori je presne tak. No samozrejme, telefón som dal do vačku, prišiel, áno, Lori, a reproduktor to dal, rýchlo, Bulo, musíš prísť, rýchlo. Valerio sa volal ten chalansko, čo mu akože rozbili hlavu. Valeriovi sa rozbila hlava, on sa bil, rozbili mu hlavu, rýchlo, musíš prísť do nemocnice zaniesť. Hovorím, koľko vás je? Až som mu napísal, že povedz, že ste 4, aby nešla so mnou. Hovorím, povedz, že ste 4. Že aby nešla so mnou, chápeš, že 4 ľudí bere. Plné auto, Všetko som mu vysvetlil dopodrobná, chlapec dál jak blázen. Lori, môj man. Lori, ma boj, no proste hovorím, že počula si to, položil som, počula si to, musím ísť. A ona sa postavila. Že ma ja. Hovorím, že ja nemám dodávku. Hovorím, ja nemám autobus alebo dodávku, že proste vidíš, že oni sú 4, oni pôjdu s ním. Hodíme ho do kufra. Ona vážne povedala, že toho chalana, ktorý má rozbitú hlavu, hodíme do kufra, ona bude sedieť vedľa mňa.